máte z niečoho strach? Či sa niečoho bojíte? Čoho mám strach? Ničoho. Čože, už dôchodca. Čo sa má? A keď ste boli mladší, alebo trebárs aj keď ste boli ešte chlapec? Nie. Strašidlá, tma, chrobáky, hady. Nie. Kto má z chrobákov? Kto má strach? Ty sa bojíš chrobákov? Áno. A čoho sa najviac bojíš? Že ťa uštipnú, alebo čoho? Že ma uštipnú. Aj ty sa bojíš chrobákov? Nie. A čoho sa bojíš ty? Neklam. Ja sa bojím viac včiel. Včiel a úos, že? Aha. A už sa ti stalo, že ťa nejaká uštipla? Včelu nie, ale komáre miliónkrát. Aj mňa. Aj teba. A svrbelo to? Áno. A ste si to nejako ošetrili? Maminka vám to ošetrila? Dávala nám krémik. Dávala nám krémik. A potom to už menej štípalo? Áno. Áno, ale stále som si to škrabal. Dobre, takže vy sa bojíte chrobákov, ty sa bojíš vôz a dedo sa nebojí ničoho. Nie. Akurát babky, nie sem tam, keď už veľký krik robí na nás. Či sa niečoho bojíte, teda vy ste spomínali medveďa pri tom hubarčení a niečoho ešte? No už ničoho, len medveďa. A to len teraz v poslednom čase, alebo vždycky ste sa báli, keď ste chodili do lesa? No medveďov sa bojím stále. Predtým nebolo toľko, teraz je strašne veľa. A ste videli nejakého? Nie. Zatiaľ nie. Ani šéfa, ani manželky sa nebojíte? Nie. A keď ste boli menší, tak nejaké strachy s tmy, ako, alebo zo strašidiel? Nie, to nie. Nie? Aha. Čiže ničoho, len medveďa sa bojíte? Iba medveďa. Dobre, a ako proti tomu bojujete, alebo nebojujete? Nebojujem, no čo? Keby som ho videl, tak asi zomrem. Od strachu. No dobre, a keby ste ho videli, tak predpokladajme, že by ste nezomreli hneď. Utekali by ste, alebo čo by ste robili? Fuj, to ja neviem, to neviem. A keď sa... No? To treba vraj kričať, húkať, aby ušiel vraj, no. To som sa chcela akurát spýtať, že teda, keď sa bojíte toho medveďa tak veľmi, že či máte na to naštudované tieto postupy a techniky? Nie, nemám. Čo treba robiť? No ja to neviem, ale radšej nejdem. Ja. Čiže radšej nechodíte do lesa? No, radšej nie. Prečo zrovna teda ten medveď, prečo zrovna z neho sa, jeho sa bojíte? Pozerám aj v tých správach, ako to aj teraz napadlo toho pána medveď. No, do nohy od pohrízol a takto. Čiže vy ste sa ešte nestretli s medveďom, ale čo vidíte v televízii? No, čo bolo v správach a tak. Čiže kvôli tomu nechodíte ani do prírody? Nie, radšej nie. Neodvážite sa, trebárs, keby ste si zobrali so sebou bandu kámošov? No, možno aj, hej, sám nie. Či to není škoda vlastne, že tak chodievali ste predtým do prírody aj na tie hríby a teraz už nie kvôli tomu? No už teraz sa to veľmi neuplatí, to nie. Akože mrzí ma to, no chodil som, ale už teraz nie, radšej. Že či sa niečoho bojíte? Bojím sa výšok. A uzavretých priestorov, áno. A tých výšok ste sa báli vždy, alebo to prišlo až vekom? Vždy, pretože chodievali sme do Tatier na liečenie a s výškou som mala stále strach. A snažili ste sa ich aj prekonávať, alebo vôbec vás človek nedostal niekam vysoko? Ale isté, že som to aj prekonala. Bola som trikrát na téričke, raz na zbojničke, to som povedala prvý, posledný krát. Stačilo. No a čo by ste ešte rada vedieť? No či lanovkou napríklad ste boli? Manžel bol, ja nie. Ste sa nenechali ukecať? Čak, nie. Čiže také adrenalinové športy, ako skákať z výšky? Nie. A keď vidíte niekoho vo výške, aj vtedy máte ten strach, alebo iba čiste, že vy keď ste? Nesnažím sa pozerať na to. Mám rada také primerané športy, cvičím aj doma, pretože vyžaduje to môj stav a viac už nebudem hovoriť nič, dobre? Či sa niečoho bojíte? Ani nie. Čoho sa mám bať? Neviem. Čo život prinesie, to ide. Keď ste boli mladší, báli ste sa niečoho?
Viete čo, tedy, keď ma policajti zastavili. Mali prečo? No tak asi vždy buď za rýchlosť, alebo len tak, také niečo, ale ináč báť nie. A čoho ste sa báli, že vám dajú pokutu, alebo čo vám potom povedia doma? Nikdy bez pokuty neodišiel. Tak. A potom ešte čo doma povedali, že? Ale to nie, ale tak to, no, tak by som povedal, že bolo, ale ináč. Len za rýchlosť, čo som mal problémy, ale ináč nič. A nejaké také detské strachy? Snažím sa dodržiavať, ale raz poruším a už ma chytili. Lebo sa bojíte. Asi. A ak také detské strachy si nejaké pamätáte, že straší diel tmy? Nás nestrašili doma, nie. Ani ja som deti nestrašil. Keď prišla tma, nezdali sa vám veci na stoličke, že to je príšera? Nie. Nepamätám, ale asi nie. A nejaké zvieratka, alebo chrobáky, živočí? To chováme, ovce máme, no ovce, zajace. A nebojíte sa napríklad nejakých hmyzov alebo plazov? Nie. Sú nepríjemné niektoré, ale báť sa nebojím. Uh-huh. Či sa bojíte, či máte z niečoho strach? Ale viete, že ani nie. Ani nie, už teraz na starosť hádam nie. A keď ste boli mladšia, mali ste nejaké fóbie alebo strachy? Ani nie, že fóbie, ale my sme zažili veľa takých starostí, takých trápení, takže jedine tak, že aby sa to zvládalo. Inak strach nie. Čiže nejaký z budúcnosti, ako to bude a tak? No, tak, hej, také niečo. Ale ináč nie. My sme nemávali také, celá rodina sme boli taká pokojná. A keď už ste teda mali, vravíte, že aby sa to zvládalo, ako ste to zvládali? Ako ste proti tomu strachu bojovali? Alebo ako ste to zvládli vôbec? Neviem. Aby som vám pravdu povedala, vôbec neviem. Išli sme, ako sa povie, zo dňa na deň. A všetko prešlo. A dobre všetko dopadlo. A nejaké detské strachy, ak si spomeniete ešte ako dieťa? Detské strachy. Ale viete, že ani nie. My sme bývali tak vysoko nad Hranom na Poznámči. Takže my sme boli naučení od malička chodiť lozy, kajka tade, takže ten strach sme nemávali. Ani z tmy, ani z hory, ani zo zviera. Nie, zvieratá tam také neboli. Inakšie ako väčšinou domáce jeleňo, keď bol srnka, ale ináč nie. Či sa z niečoho bojíte? Máte z niečoho strach? Nemám. Neviem si tak teraz vybaviť na rýchlo. Ani ste nikdy nemali? Alebo keď si spomeniete, že z čoho ste sa tak báli, treba aj možno ako malá? Liešťová ucholákov. A už vás to prešlo? Nie. Nie. A ako proti tomu bojujete? Nechytám ich. A chodíte do prírody? Chodím veľa. Čiže sa niečím ponatierate? Myslím na to, aby som ich nestretla a potom ich nestretnem. A keby náhodou, tak máte nejaké overené tipy alebo triky, ako sa toho zbaviť rýchlo? Rozpučiť. Tak, tak. Dobre, a keď niekto sa treba z niečoho veľmi bojí, z vašich blízkych, snažíte sa mu nejakým spôsobom pomôcť s tým strachom? Áno, psychická podpora. A nejaké také psychologické ťahy? Snažím sa ho presvedčiť, aby sa nebal, no. Tak. A myslíte, že to pomôže? Vo väčšine prípadov áno, mám dosť taký presviečací zmysel. Aj rozdeľujete, ja neviem, nejaké techniky, treba, keď sa boja deti, alebo keď sa boja dospelí, že či tam platí niečo iné, alebo je to jedno? Rýchlo na rovinu, aj u detí, aj u dospelých. Dobre, a okrem tých kliešťov a ucholákov, možno niečo také väčšie, čo sa nedá rozpučiť, to vás, z toho sa nebojíte niečoho takého? No, výšok ešte trošku. To výšok. Ale to sa snažím poctivo prekonávať. Liesť na skaly a podobne. Aj s istením? Samozrejme. Určite. Istenie to istí. Takže je to skôr taký adrenalín potom asi. Tak skôr asi, áno.